za seba aspoň. Ja som takto položil na hotovo. Čiže jasne. Takže tak by som to mal zapál. Takú chcem. Či si to horí? Nehorí. Nehorí. Nechce horeť na to. Takže fámy o tom, že horčík je nebezpečný, sú tma blbosti. Jednoznačne mi to teraz dokázali. Snažíme, čo to dá, rozpáliť ho a nejako to nechýba. Teraz sa toto celé to návodí. Teraz ako hráte, alebo ne? Hitujeme to vole. Víš, aký experiment, výskumný. Necháme ho rozhoreť pod tým silno a prepálime si ho na induktor. Začne tu striekať voda z toho induktora. To hovoria, tie spalíme ešte. Ešte nechaj chvíľku. Čiže len to nečistý horčík, ne? To je nejaká zbľatina. Čo to je? Tam to veľa percent horčíka, že to by malo hovoriť krásne. Teraz mi akože... Ale rozhorieva sa, Matej, čo sa rozhorieva? Áno, potvrdzujem. Ja už prestávam vidieť. Nebojte sa, že nám to ne? Tej zatiaľ všetko poriadku. Myslím, že je to tu. Áno, velice. Odme tam toto. Povedal Peťo a tak sa aj stalo. Horčík pod vodou poprvé. Horí horčík pod vodou? To je otázka. Pripravte sa? Rýchlo alebo pomaly? Rýchlo. Rýchlo, akaj. Dobre, takže rýchlo. Áno, horčík horí pod vodou. Ale iba Ale chvíľu. chvíľku.